Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nervózní Honza Kavalír. Nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a já jsem v obklopení krásných žen. Tady je vedle mě trenérka Mariana Holbová. Mariana tady má svůj krásný, silný, úspěšný tým. Prosím tě, představ všechny holky, které tady s námi jsou. Takže po mojej lavici je moja sestra Karolina Holbová. Súťaží vo fitness nad 163 cm. Po tvojej lavici je Miška Pavlová. Súťaží v nižšej kategórii fitness do 163 cm. A posledná je Kristýnka Juricová, ktorá tiež súťaží s Karolinkou vo vyššej fitness kategórii. Máme tady hodně úspěšné závodnice, mistryně světa, absolutní mistryně světa Evropy. Tady ta soutěž pro holky bude asi hlavně o nominaci na mistrovství Evropy. Je to ambice pro všechny tvé svěřenkyně? Tak určitě. Uvidíme, jako se teda nominují, jako se jim to podarí, ale tak určitě je to ten cíl, aby se jim podarilo nominovat na blížící se mistrovství Evropy v Španělsku. Jak jste spokojený s formou dneska? Tak, ja som veľmi spokojná, dúfam, že to vypáli dobre a že bude vlastne tá možnosť sa nominovať na majstrovstvá Európy. Jak ste na tom vy? No ja som celkom spokojná s formou, samozrejme, že to nie je ešte úplne 100%, keďže nás čakajú ďalšie súťaže, ale nie je to ani najhoršie. Tak tiež som spokojná a tiež to ešte nie je 100%, pretože teda dúfam, že sa podarí nominovať na to je majstrovstvá Európy a tam to už bude. Adam, najlepšie. Jaká tvoje svěřenkyně se zlepšila od loňské sezóny vůbec nejvíc? Můžeš to takhle vůbec říct? Tak každá se zlepšila v něčem jinom, tak určitě je to progres, svalový určitě, bo jsou to mladé děvčata, takže tam je to velmi vidět, že dospívají a i ty svaly a ta svalová separace, i ta hustota tých svalov je určite lepšia. Čo sa týka po tej stránke zostavovej, tak určite aj tam sa veľmi zlepšili, lebo intenzívne na tom pracovali každá jedna. Holky, abych sa vás chtěl zeptat, co je těžší? Je to příprava na fitness sestavu, anebo ta tvrdá dieta? Tak 50 na 50. Jak to je u tebe? No, pre mňa určite strava, lebo ja mám strašne rada jedlo a je to pre mňa veľmi ťažké odoprieť si a tá zostáva tak treba makať, ale pre mňa určite teda ten tvrdý režim. Jak si na tom ty? No, pre mňa určite zostáva veľmi ťažká, ale tiež rada papám, takže tá strava je určite náročnejšia. Tak mi rovnou řekněte, jestli budete mít od trenérky dovoleno nejaké jídlo i po dnešním závode? No, dúfam, že hej, ale pravdepodobne áno. No, takisto. Tak keď sa zadarí, tak áno. Dokázali ste do letošní sestavy zařadiť nejaké nové prvky oproti loňskému roku? Môžete sa jimi pochlubiť? Ani nie, pretože mám starú zostavu a snažíme sa teda stále drillovať tie staré prvky, a aby bolo zostala 100%. Aby som nepokazila niečo, takže sa snažím furt trénovať poriadne to isté. Tak ja mám novú zostavu, čiže veľa prvkov mám nových, tak uvidíme. Môžeš zmíniť nejaký prvek, ktorý ti robil v príprave hodne veľké problémy, ale dokázala sa to naučiť? Rôzne stojkové variácie. Tie mi robili tak väčší problém, ale doladili sme. A co ty? Ja ako Miška, ja mám starú zostavu, takže my vlastne sme drillovali to isté, aby som to vlastne akoby kvázi nedokazila na pódium. Holky, pokud by ste sa úspešne nominovali na Európu, aké budú vaše ambice? No, ambícia je hlavne sa tam dostať a čo najlepšie sa tam umiestniť. Taktiež, nominovať sa a podať tam čo najlepší výkon. U tebe to bude obhajoba? Samozrejme, chcela by som sa v prvom rade teda nominovať a potom samozrejme sa snažiť sa dostať čo najvyššie a obhájiť titul. Jak vidíš šance holek ty? Tak nemôžem posúdiť, neviem. Neviem, aká bude konkurencia, ale tak kútiku duše teda dúfam po tých úspechoch, ktoré boli minulý rok, že sa im podarí, dúfajme, že aj možno medailovo uspieť. Samozrejme, je to na vedení asociácie SAFK sa to, ako ich nominuje. A potom budeme robiť všetko preto, aby sa uspelo čo najlepšie. Jak sa ti takhle pripravuje, ty holky? Máš svoj silný tým, môžeme ukázať do kamery. Jak sa ti pripravuje, holky, s tým, že víš, že máš svěřenky, ktoré sú nejenom absolútní mistrně Európy, ale už i sveta?
ako sa mi ich pripravuje, tak je to náročné. Príprava fitnessky je náročná, lebo je to jednak príprava tej zostavy, ktorú musia každý deň trénovať, alebo teda dievčatá, nakoľko chodia už aj do posilovne, tak tú zostavu nevládzu, ale tú gymnastiku robiť každý deň, tak aspoň každý druhý deň. Je to náročný šport, lebo musia chodiť aj dvofázovo na tréningy, venovať sa dvom tým disciplínam. Takže je to náročné, ale v klube Fitness Gabriel v Trenčine sa tým snažíme ponúknuť tie podmienky čo najlepšie, aby sme zastrešili úplne všetko. To znamená, že majú možnosť cvičiť tam s fitnesskami, malými deťmi, zostaví a tú gymnastiku a zároveň odkonzultujeme aj formu, aj môžu odcvičiť. Takže po všetkých stránkach sa snažíme im umožniť čo najlepšie podmienky. Úspěchy ve sportu jsou asi ta nejdůležitější věc, i když někdo třeba říká, že si jde jenom za závodit, ale úspěchy jsou přece jenom nejvíc. Ty jako trenérka ty úspěchy máš a můžeš si pak věřit. Pomáhá ti to v tom, že těm holkám pak můžeš poradit líp, protože jsi si jistá v tom, co děláš? Tak člověk si, no jistý, no samozřejmě, že človek nevie všetko, áno. Takže sa snažím aj komunikovať s rôznymi odborníkmi, áno. Či to je po zdravotnej stránke, alebo či s inými trenérmi, ale tak dosť čerpám aj zo skúseností ako pretekárky, nakoľko som sa tomu venovala niekoľko rokov. Takže hovorím, nie som všemohúca, hej. Človek nevie všetko, ale snažím sa čerpať z viacerých strán informácie, stále sa učiť a každá jedna je iná, takže na každú jednu platí niečo iné. Tak ja moc doufám, že sa vám dneska všem bude dařit a děkuju za rozhovor.